Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Dnešným videom prechádzame do druhej sekcie. Prvá sekcia dokončená. Ideme do druhej sekcie. Máme tu sprievodca prvou jednotkou v druhej sekcii. Máme tu popísať dianie v hoteli a rozprávať o meste. Kľúčové frázy pre popis diania v hoteli. We need two keys, not one. Potrebujeme dva kľúče, nie jeden. Our guests like to drink coffee in the cafe. Naši hostia radi pijú kávu v kaviarni. Do you have a swimming pool here? Máte tu bazén? Do you want to pay with a credit card? Chcete platiť kreditnou kartou? Kľúčové frázy o meste. This hotel is great, but we want to see the city. Tento hotel je skvelý, ale my chceme vidieť mesto. Do you know this street? Poznáte túto ulicu? Yes, this is the best street in the city. Áno, toto je najlepšia ulica v meste. Take the subway to the big square. Choď metrom na veľké námestie. The subway is too crowded. Metro je príliš preplnené.